Takže čaute ľudia, toto je moje ďalšie video a teraz, ako bolo sľúbené, máme tu moju postavu. A hneď pôjdeme sem, hospodu a lak. Dáme si vecko, záchodík. Ako si mi to dneska seká, ktorú mám lepšiu vlastne, tak tuto hodím do lavu. Tuto hodím do hajzľa. Podľa mi dobrá. To dám do veže, toto hodím tiež do hajzľa. Možno, že dneska budeme mať aura 1 a budeme splachovať. Prepačte. No tak nemôžem. Teraz dáme podzemie. A dáme toto. Ja nedám ani prvého. Neviem prečo. Tak toto je na kúzelníka. Toto je na kúzelníka. Toto je... Prepočte. Ja si skúsim toto vypnúť. To na neho nemôžem dať. Sem tejto. Nie, na lukostrelec. Tak, tomuto. Dáme toto. Toto. To necháme. Nenecháme. A skúsime zaútočiť na väžu. A nepôjde mi to. Či dám ho? Nie. Som chorý, ale natočím vám videjko. Už som vám dlhšie sľúbil. Sľúbil som vám za tohto. Tak dneska ho tu máte. Potrebujem nejakú dobrú zbraň. Tak dáme nejakú hospodíčku. A zase seklo. Seká mi to stále. Nový level. Dneska ako si sa nechce SFčku.
Dneska možno natočím aj minihry z Minecraftu. Ale pochybujem. Možno, ak mi to pôjde. Čo by mi malo ísť? Mám lepšie. Prepačte. Tak. Akurát sa málo expím. Ja som si všimol, že prečo to mám bez hudby. Tak to strihnem a dáme do toho aj hudbu. Takže strih. Čaute. A počkajte. Dobre, som tu zase. A sekol. Dobre. Skús s tým niečo spraviť. Tak. Nie len si sadnúť na riť a opláchnem tvár. Aspoň sa šťastne tvár. Áno, je to gogová pesnička. Povedz si na to mám. Už iba otvoriť dvere. Pozor na prach, nikomu never. Prepačte. Nemaj strach. Posúvaj level, posúvaj level, posúvaj level. Čo ma čaká, limuzína alebo vrak? Mierim vysoko, buď to bude veľký pád. Veľký pád, veľký pád. Ale povzvietem ako v Dám vám ju do popisku. mysli, len pozitívne, nebuď kyslý. Je to len v tvojej hlave. Myslí, bam, ideál máme istý. Je to len v tvojej hlave. Myslí, len pozitívne, Tak. nebuď kyslý. Je to len v tvojej hlave. Tak. Myslí, bam, ideál máme istý. Šaňo ženy, hudba, dobré auto. Tepka igelitka a vrak prejdený tankom. Vlastný šofer, žiadny stres, sedím vzadu. Alebo šedý svet tam, kde nemáš náladu. Never pochybám, ty nie si ovca. Dáme čerokvot. Na lovca. Hej, ty bokom, raz sa im bude sviať. Sny sú je niečo, čo nikto nesmie vziať. Je to zlé jak červené banány. Tak a dáme nenápadná kniha. Aj keď je nápadná. A ono sa zadári. Tak daj do toho všetko. Srdce, celú Tak myseľ. a Aj keď očarujeme cesta, si kukatá jak zetko. Hodiny tréningu začnú mať zmysel. Poď do toho, idem si preto. Zdrhám z auta, nechcem geto. Sadnem za počítač, pomaly jak achatina. Časom na video, jak Ventina Tarantino. Pozriem, či takto. No tak to má veľa zabití. Každý deň pár záberov. Edy, každý deň snaha. Alo, šiško, Mazať vše. je to len v tvojej hlave. Myslí, len Tak. No, dáme hospoda. Hospoda a ubočka. v tvojej hlave. Myslí, len pozitívne, nebuď kyslý. Je to len v tvojej hlave. Myslí, bam, virál máme istý. Ako si mier. Hodiny točenia, hodiny editu, hodiny renderu, som plný apetitu, hodiny nápadov. A mohli by sme to touto hospodou aj ukončiť. Stredanie let's playov. Tak, dokončím hospodu. Moje meno sa stalo logom. Čaute, ja som Gogo. Bam. Ak ste si video užili, zanechajte like, koment, subscribe. Nie, like, koment, odber. Dobre to hovorím. Like, koment, odber. Môžete zhliadnúť. No a toto by bolo všetko. Čaute.